sa pýtate? A ja odpovedám. Erik z Bratislavy ti Peter poslal takúto otázku. Pán Osusky, čo si myslíte o aktuálnej situácii, ktorá sa odohrala okolo kauzy SPP? Som človek pracujúci v plynárenskom priemysle a očakával som, že bude tejto téme venovaná patričná pozornosť. Som sklamaný z arogancie koalície, ale aj z maškarády niektorých opozičných poslancov. Čo si vy o tom myslíte? Všeobecne sa i v médiách, i medzi ľuďmi, ktorí majú kritický postoj k tomuto veľkému biznisu, ktorý očividne nie je vo verejnom záujme, hovorí, že to, ako sa správa premiér, jeho vláda a poslanecký klub vládnucej strany, je arogancia moci. Áno, i takto sa to dá interpretovať. Paradoxne je to ale tiež arogancia slabosti a nie moci. Včera som vo svojom krátkom vystúpení citoval nebohého veľkého Slováka Silvestra Krčméryho, ktorý v komunistickom procese v 50. rokoch povedal svojim žalobcom: vy máte moc, ale my máme pravdu. Ja si myslím, že pravda existuje nezávisle na tom, kto ju má. A je vysoko pravdepodobné, že ani premiér, ani poslanci Smeru pravdu nemajú. Takže tá zdanlivá arogancia moci je v skutočnosti prejavom absolútnej slabosti. Človek, ktorý má česť, by si svoju česť mal brániť. Na hlavu premiéra padli viaceré veľmi závažné obvinenia. Ak by som bol ja v jeho pozícii a bol by som presvedčený o svojej pravde, tak by som ju bránil. Vystupoval by som, vyvracal by som to, čo hovoria tí, ktorí podľa mňa nehovoria pravdu. On si nevypočul ani len zo pár faktických poznámok. Smer pod jeho pokynom a vedením sa ako poslušné stádo ovečiek po zabrechaní ovčiarskeho psa zdvihol a opustil sál. Nebránil svojimi vystúpeniami svojho predsedu. Ministri jeho vlády nebránili svojho predsedu. A predseda, nemajúc očividne bežnú chlapskú česť, ktorá sa prejavuje aj niečím iným ako 1000 klikmi a ranným zabehaním, lebo to nám zdôrazňoval vo svojom vystúpení dokonca 2-krát, by sa táto česť mala prejaviť tým, že si za sebou stojím. Pán premiér a jeho klub zaviedol novú, doteraz najnižšiu úroveň parlamentnej kultúry. Pamätám sa na dlhú rozpravu v súvislosti s odvolávaním Ivety Radičovej v súvislosti s kauzou Osrblie. Kauza Osrblie nie z finančného hľadiska, ale z hľadiska úloh premiéra v krajine bola iste porušením slušných štandardov. Ale z hľadiska náplne práce premiéra a množstva vecí, na ktoré ležia na jeho bedrách, to bola maličkosť, o ktorej celkom reálne nemusela Iveta Radičová ani vedieť. Na rozdiel od kauzy SPP, kde je nie poslanecký klub Smeru, a nie ministri a podržtaškovia vo vláde, ale sám Robert Fico, iniciátorom a tým, ktorý je spiritus movens, hnací duch, hýbateľ tohto procesu. A preto je smutné, že sa prikročilo k opusteniu sály a nebráneniu zlej a krivej pravdy. A samozrejme, nie každý vždy vládne. A ak na rozdiel od Ivety Radičovej, ktorá si hodiny a hodiny útokov, nadávok pretrpela a jej vláda stála pri nej a jej poslanecký klub alebo koaliční poslanci tam sedeli a vystupovali na jej obranu, teraz vkročila vládnúca strana do doteraz neprebádaného parlamentného suterénu. A je to len ďalší dôkaz, že ak nebránim to, za čím si mám stáť ako dobrom pre občana,
tak je to len výpoveď o tom, že si to netrúfam brániť, lebo je to neubrániteľné. A tak len zostáva aj občanom dúfať, že táto kauza, i keď nie je matematicky teraz v podobe odvolania premiéra, ale v podobe svítania v hlavách ukáže, koho dobro a aké dobro reprezentuje Robert Fico.